na rovinu, prečo stávame svoje pomocne, že kvôli financiám. Akože, ja keď som pozeral tie reálne sumy, ako dať si postaviť versus postaviť si sám, to je šialený rozdiel. To je, ja vám poviem, že mňa náklady na tento barák v priebehu minulého roka 2024, tým rátam absolútne agregované finančné výdavky. Od kúpenia si novej reťaze na motorovú pilu na výrobu, úplne všetko. S vrtanou 30-metrovou studňou, toto, čo vidíme, teda bez tej traverzy, bez tých stĺpov, ale toto, čo vidíme, už aj ten materiál na vlastne druhé podlažie, so všetkým, mňa vyšiel 30 000 eur, 750 000 korún. Strávil som tu každú možnú sekundu voľnú, ale vlastne pre mňa to dáva zmysel teraz, keď som mladý, vládzem, chce sa mi, postaviť si barák a nezabiť sa finančne hypotékou, ktorá ma vlastne potom finančne zabije priebehu celého budúceho roka a budúceho života. Čiže takýmto spôsobom. To je nejaká filozofia za tým. Zatiaľ stávame z vlastných zdrojov, na vlastnom pozemku, vo vlastnom voľnom čase, ale samozrejme ten úver tam nejaký bude, ale tiež vlastne sa budem snažiť ho minimalizovať, aby vlastne tie splátky neohrozovali nejaké existenčné bytie mojej rodiny a tak, aby to vyslovene bolo v pohode života, nie je rozmýšľanie, či máme na splátku a či môžem si kúpiť pašteku s rožkom v Tesku alebo nie. A tak, no.